spoločenský eventový priestor, pekáreň, ktorá bude spolu s kaviarňou ponúkať také dennodenné miesto na stretávanie a coworková časť, kde ľudia budú môcť aj pracovať. V Bratislave sa toho vždycky deje veľmi veľa, ale veľmi nepravidelne. Myslím si, že práve Metropol vytvorí takéto centrum, kde všetky generácie sa budú stretávať. Vymýšľali sa tu veci, diali sa tu veci, preto som rozmýšľala o Metropolke ako o mieste, ktoré bolo veľmi dobre znovu oživiť a vrátiť mu vlastne ten spomienkový potenciál, aby tie spomienky neboli len na minulosť, ale aby sa tu znovu začalo aktívne spomínať.